väčšnosti. Nie je v ňom nič dobrého, nie je v ňom nič dobrého. Kto z duše Svätý, a obnov vládnosť tejto zeme a prosíme ťa, Pane, naplň nás svojimi dármi, aby tieto dary, ktoré sme dostali aj pri krste, aj pri bimovke, nás dostatočne silno účinkovali, lebo Ty si Boh, žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pri Duchu Svätý, príde nám mocný príhovor nebostvárneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príde Duchu Svätý, príde nám mocný príhovor nebostvárneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príde Duchu Svätý, príde nám mocný príhovor nebostvárneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Nižší bol od toho bol nižší, no to ale ani si nesiahol. Ktorého si Panna pri návštevení Alžbety v živote nosila. Unavená po trojdňovej ceste prichádza Mária k Alžbete. Tu vyspieva svoj magnifikát. Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi a ani netušíš, akú v nej matku máš. Ver Márii, ona tú sílu má, je matkou vždy láskavou. Ona vie, čo ti vyprosiť má. Ja milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života. Hallelujah.
Šalevonsku horu sme pozdravili Matičku Kristovu. Matička Kristova, to Pána. Viem jedno miesto, rád ho mám. V ňom ako v Božej svieti je mnoho otcov, mnoho mám a mnoho detí. Co hniezdo uviel Stvoriteľ a sám aj určil komu. Koho tam pozve prebývať do človečieho domu. Kto si bude smieť otvoriť i zamknúť jeho bránu. Kto za plúvom krájať ako chlieb zem Bohom darovaný. Viem jedno hniezdo, rád ho mám. Hreje ma dňom i nocou, vystreté mäkkou vravou mám a mozoľami otcov. Môj dobrý Bože, zhliadni naň, stráž nám ho neustále. Ach, aspoň Ty ho veľký chráň, keď si ho stvoril malé. Drahí mariánsky ctitelia, milí seniori, vzácni pútnici. Hlavným celebrantom a kazateľom dnešnej slávnostnej svätej omše tohtoročnej 17. púte kresťanských seniorov Slovenska je jeho excelencia monsignor Andrej Imrich, pomocný biskup spišskej diecézy. Spoluúčinkuje spevácky zbor Trinitas z farnosti Najsvätejšej Trojice v Solivare. Diriguje pani Eva Demeterová. Na orgáne hrajú František Karas a Miroslav Kopnický.